Už pochybujem, že tú modrú planétu vôbec objavíme. Prešli sme celý vesmír a niet po nej ani stopy. Bojím sa, že máš pravdu. Zdá sa mi, že celý vesmír je plný zla, podfúkov a na nič hodných darebákov. Modrá planéta zmizla. Dnes je tu ako si rušno. Čo ste takí smutní, priatelia? Aj tak by nám nepomohol. Nám už nepomôže ani zázrak. Modrá planéta zrejme neexistuje. Pozri to, ono, zasa sem niečo letí. Sleduj. No to je zasa tá vlasatica. Ahoj, priatelia. Tak čo, ešte vždy hľadáte planétu dobra a zázrakov? Už ani nie, tá planéta asi neexistuje. Veľmi sa mýliš. Modrá planéta nie je odtiaľto ďaleko. Dnes som letela okolo nej. Vážne. Ale pozor, neradím vám, aby ste na ňu leteli. Je to veľmi nebezpečné. Je to prekrásna planéta, ale nikto z vesmírčanov sa na ňu zatiaľ neodvážil. Ani železní trpaslíci, ani drákozobovia. Takže to radšej neskúšajte. Ahoj! Tie jej slová mi vrtajú v hlave, veď v atlase píšu, že je to najskvelejšia planéta vo vesmíre. Ja jej neverím, určite si to len vymyslela. Pôjdeme tam a uvidíme. Máš pravdu, ale radšej sa pripravme na najhoršie. Vidím ju! Pomoc! Pidlifus, vonku som videl ockovú garáž. Náš dom, náš dvor. Ja mám taký pocit, že sme pristali doma. Nemýlil si sa, to ono, my sme skutočne pristáli doma. Je to možné? To sa mi len sníva. Fantastické. Takže modrej planéty niet. Nie je ani krásny svet dobra a zázrakov? Zdá sa, že sme už kompletní. Taký krik môžu robiť len drákozobovia. To sú mi pekné vyhliadky. Máme sa na čo tešiť. Pozri, to je predsa sliepka Dodo. Veď ti pán profesor dá, keď budeš napodobňovať drákozobov. Ozaj, a kde je profesor Fliegenbauer? Niekto sem letí. Ak sa nemýlim, blíži sa pán profesor. Hej, je to on. Tak, priatelia, konečne sme zasa všetci spolu. A teraz mi povedzte, čo ste to chceli vo vesmíre objaviť? Modrú planétu? Planétu dobrá zázrakov? Tá je všade okolo nás. No a dobro nemusíte hľadať, ale konať. A zázraky sa dejú aj na našom dvore.
Na rozbité okno zabudnite. To nestojí ani za reč. Veda prináša aj väčšie obete. Mám v pracovni vesmírnu krásavicu. Poďte, ideme sa na ňu pozrieť. Vidíš, na túto planétu by som sa aj ja rád pozrel. Možno sa mi to podarí. A nie je ani veľmi ďaleko od našej Zeme. Bolo nám celkom fajn. Lepšie ako na modrej planéte. Tak sa naše putovanie skončilo v pracovni profesora Fliegenbauera, neuznávaného vedca, ale za to výborného chlapíka. Rozprával nám o ďalekých vesmírnych svetoch a jedli sme tortu dovezenú až z mliečnej dráhy. Mohli sme si želať niečo viac?